a Leoš. Pozdravujeme vás spred hlavného pódia, takto to vyzerá, keď moderujeme chrbtom, je to ten najneslušnejší spôsob moderovania, ale občas to robíme. Přátelé, já musím udělat jednu věc, já jsem se právě dozvěděl, že náš kameraman, kterého vy nevidíte, Ondro, který s náma strávil všechny castingy, ano. má teďka strašně šťastnou událost. Já vám musím ukázat, režisér si musí nějak vyrovnat. Ta kamera. Já to udržím. Přátelé, pusto, nebo já to držím. To je, přátelé, potles, to je Ondro. A už má 3 A teď lidi neví ještě, co se stalo. Ondro, tobě se narodil před 3 dny syn. Syn se ti narodil, ty kocoure. Gratuluju. Gratuluju, přátelé, syn Filip, 3 dny starý. To je neuveriteľné. Urá, takže stretneme sa aj s Ondrom, je to člen štábu, Superstar. Pardon, Ondro, gratuluju. Poboskaj ho, musíme ísť Ja ďalej. Tu sú, keď robíte s Leošom Marešom, vždy ho okolo vás asi 30 hysterických ľudí, ktorí vás naháňajú, aby ste sa už niekam posunuli, aby ste zmenili tému, lebo Leoš si zrazu začne niečo riešiť, ale toto bolo veľmi pekné, že ale si to spomenul. je hezký. Je to krásne. Já jsem třeba ještě nikdy do televize svýho syna nepozdravoval, můžu poprvé v životě. A sleduje? Teďka... Tam je červená svieti, myslím, že sme Já tam. jsem se dozvěděl, že on je v bazénu, takže to neslyší. A ja som tiež ešte nikdy svojho syna nepozdravovala cez telku, lebo ho nemám, ale môžem to vyskúšať, možno sa konečne ozne. 28 rokov som ťa nevidela. Tak Kubíku, prosím tě, taková soukromá zpráva, chtěl jsem ti říct, že jsem ti přivez Asauzu si z Jurského parku, to jsem chtěl říct. To je dobre, a ja som ti, Kubíku, priviezla Roba Grigorová. Robo Grigorov! A my se loučíme, to už je náš poslední vstup. Áno, ale môžeme sa pozhovať. Ahoj, Robo. Ahoj. Veľmi vyzeráš byť dnes dobre naladený. A tvoja gitara tiež a veľmi sa z toho tešíme. Asi áno, som sa ladil asi pol hodinu. Tak. A naladil si sa na ktorú pesničku? No, uvidíme, nechajme sa prekvapiť radšej. Môžeme urobiť jukebox, že si ľudia vyberú? To si myslím, že už asi teraz sa nedá. Takže sme nezavádzali zbytočne. Dobre. Takže vybral si si? Hymnu. Vybral som si. No, všetci stoja, daj hymnu, no. Leoš dobre hovorí. OK. Robo Grigorov, a my sa lúčime. My se loučíme, mějte se krásně, uvidíme se při Superstar. Tešíme sa na vás v septembri, ahoj. Nížky a prasiatka, tá naša púť je tu na zemi prikrátka. Na čo sa pechoriť, na čo sa trízniť, láska je stále ten najlepší biznis. Hej, všetci sa zídeme raz v jednej posteli, budeme mŕtvi a tak strašne dospelí. Všetci sa zídeme raz v jednej posteli, budeme mŕtvi a tak strašne dospelí. Hej, hej, na, hej, na, hej, na, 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 hej, na, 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 hej, na, hej, na, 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 hej, na, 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 hej, ja. Hej, na, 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 hej, na, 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 hej, na, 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 hej, na, hej, na, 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 hej, na, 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 hej, ja. Banky a zmenárne je niečo nádherné, čo nikdy nestarne. Na čo sa pechoriť, na čo sa trízniť, láska je priatelia, viac ako biznis, hej! Markíza. Všetko najlepšie. Rozhodla sa zachraňovať ľudské životy, no niekedy si jej práca vyžiada krutú obeť. Hank poznal riziko, ktorému čelil. A zachrániť svoju česť. Už ťa tu nechcem. Je jediné, čo... Ako vaši muži. Dokáž to.
Besniace peklo v nedeľu o 16:10 na Markíze. Je tu ďalšia bomba. Všetci zákazníci s paušálom odteraz volajú a SMS-kujú celé víkendy neobmedzene. Pošlite SMS s textom OK na 12323. T-Mobile. Zažime to spolu. Boli ste už niekedy taká spokojná so svojím účesom? Objavte krásne